Čauky, čauky, čau. Toto je prvý diel Minecraftu. Ale určite nie posledný. Týchto dielov bude minimálne 20, snáď. Au. Au. Šunka. Šunka, stoj. Načažíme si na začiatok pár stromov. No, jeden strom. A potom uvidíme, čo ďalej. Stehienka. Ovče. A tu ešte jedno ovčie. Alexander Ovečkin, stoj. Ďakujem. Ovečkin. Trošku si pobežíme. To nám nezaškodí. Budeme zdravší. Ešte jedna ovečka. Dobrý. Tá ovečka je pre nás veľmi dôležitá. A hlavne vlna. No. Keď sme si už spravili všetky naše povinnosti, ideme si vyrobiť pár vecí, vrátane crafting table a stykov. Tak, položíme si sem náš crafting table a rovno si vyrobíme posteľ. Ako môžete vidieť, nie je klasická červená, ale je biela. Po poslednom update pridali viac farieb v posteli. Takže nemusíme mať stále na tú nudnú červenú posteľ. Môžeme mať viac farieb. My máme bielu. Zatiaľ sa otvoríme náš crafting table a vyrobíme si základnú výbavu. A to jest meč, sekera, krompáč a lopata. So sekerou ideme na drevo. A tešte sa na noc. Zabijeme si pavúka. Aspoň jedného, možno dvoch. Podľa toho, akí budú štedrí. A pôjdeme na rybačku. S rybačkou mám veľmi dobré skúsenosti. V Minecrafte veľmi rád chytám ryby. Tak, drevo máme. Tak. Môžeme si začať stavať dom. Semienka sa nám budú hodiť. Spravíme si pri ňom farmu časom. Pri našom domčeku. Nádhernom. Zatiaľ drevenom.
Ale dom si spravíme zatiaľ iba taký klasický kockatý. Veľkosť 5x5 nám bude stačiť. Nebudeme si predsa hneď zo začiatku robiť nejaký obrovský hrad. To až neskôr. Nie, milí diváci, nemám pravdu. A budeme potrebovať hlavne dvere. Tak z dreva, čo nám ostalo, si začneme robiť ďalšiu stenu. Tak, to pošťa si môžeme presunúť, aj ten crafting table. Usiankaj. Je to tu síce vnútri malej, len 3x3, ale časom sa dosť väčší. Ideme na drevo. V blízkosti je našťastie veľa stromov. Mali by sme si tu počkať na saplingy. Zasadíme si. Pri dome. A nebudeme musieť chodiť tak ďaleko. Pri dome si spravíme sad. Čo poviete, milí diváci? Sad by bol pekný. Mne by sa páčil osobitne. Oh, pardon. Vybíja sa mi batéria. Mohol by nám spadnúť nejaký sapling. Je tu už nejaký. No nič, pomôžeme si. Aspoň jeden sapling do keľu. Tak. A tam je aj ďalší kamarát. Ovečka. Budeme mať veľa ovčieho. Budeme prejedení ovčím. Alebo aj kuracími stienkami. Tak, saplingov už máme dosť. No vidíte, predtým nás to štvalo, že nemáme ani jeden. Teraz ich máme minimálne 5. To je ďalší Alexander Ovečkin. Ovečky vás je tu jak nasraných. No vidíte, ako som povedal, máme tu minimálne 5 saplingov. Takto. Si ich zasadíme dvoch bračekov vedľa seba, aby bol ten strom honosnejší. A pokračujeme so stavaním domu. Do noci by sme ho chceli mať postavaný. No, čo, jak pozerám, nám asi nevíde. A pre istotu si spravím ešte jeden meč. Aspoň toto poschodie ešte dostaviam. Nech sa nám sem nikto nevláme. Rýchlo si vyrobím truhlu a styky.
Do truhly dáme všetky naše veci. Mimo ovčieho. Chcel som mimo ovčieho, ale aj ovčie som tam dalo milom. Tak necháme si to len tieto 3 veci. Nastala noc. Nevidím bohužiaľ ani na krok. Tu vidím očička. Ne, do truhly ne. Haj. Tak. Už vidím. Niekde by tu mali byť naše pavúčiny. Aha, máme ich v inventári. Dobre. Nevšimol som si, bola tma jak v pytli. Tak, zoberieme si 3 styky. Spravíme si udicu. Chytíme si 1-2 rybičky a na dnes už končíme. Aj kvôli tomu, že máme vybitú batériu. Čo sa tam stalo? Obyčajná ryba. Takže pre dnešok sa s vami lúčim a čauky, čauky.